Ahojte, tak ja sa dneska znova hlásim a dostala som otázku od pani Aničky Brindzákovej, že akú, keď si chce upliesť ošatku na chlieb, aký pedik má použiť, či je vhodné použiť pevné dno a aká veľká ošatka by mala byť na kilo chleba. Ďakujem za radu. Takže poďme na to. Ja idem von na slniečko. Takže aký... Moment. Aký pedik a vhodné dno. Takže pedik. Jak som už hovorila predtým, stačí kľudne 2,25-kový pedik z toho dôvodu, že je to malý košík. A ten košík v podstate, keďže by bol kruhový a na kilo, tak stačí 18 cm dno, ak by to malo byť pevné dno. Idem trošička takto von. Ak by to malo byť pevné dno, tak 18 cm kľudne môže byť a výška možno nejakých 9 cm. Ale volila by som to dno radšej preglejkové ako sololitové. Lebo preglejku viete aj umyť, oplachnúť a bude to úplne v pohode. Dá sa to... No a tam zvlášť v podstate do tej ošatky sa dáva ten chlebík alebo to cesto preto, aby sa tam otlačilo niečo. Takže tie klasické kupované ošatky, ktoré sú z toho 6 mm pedigu urobené, tak do toho slimačika a sú tak vytvarované, že vlastne keď tam dáte ten chlebík, tak sa urobí tam tá špirálka, vy ho len hore narežete, keď je to kruhový, tak do kríža, keď je to oválny, tak dáte jednu dlhú čiaru, alebo urobíte aj taký ten vzor, že narežete dlhú čiaru a potom také z boku, jak listočky, a potom to má taký krásny vzor, tak v podstate preto sa to dáva do tej ošatky, aby tam bol vytlačený ten vzor. V podstate, keď si upletiete z pedigu ošatku, tak kľudne môže byť 2,25, kľudne môžete potom na to dno, keď to bude kruhové dno, tak tam môžete dať niečo, čo to otlačí ten chleba. Že keď ho vyklopíte, tak vlastne tá múka bude, to cesto bude podľa toho také vytvarované a keď to upečiete, tak ten znak tam bude. Lebo v podstate ono, keď to bude kysnúť v klasickej pletenej ošatke, tak tam ten vzor nie je tak vidieť, ako keď je to pletené, keď je ten chlebík keď ten chlebík kysne v tej ošatke kupovanej, takej tej 6 mm, tej točenej, ktorá je tak zrážaná spinka. No a keď je na kilo múky alebo kilový chleba, tam ozaj stačí tých 15, možno 18 cm dno, radšej preglejkové ako sololitové, takže sololitové 18 cm preglejkové dno, sololitové, zase som sa pomýlila, preglejkové 18 cm dno, výška nejakých 90 cm. Keď urobíte vyšší, tak urobíte viac múky. Keď bude kysnúť, tak vlastne ono to bude rásť. Takže tam by to mohlo stačiť. A pedik stačí 2,25. Pokiaľ nemáte šestkový pedik doma, ktorý by ste si len nastrkali do toho dna ako slniečko a len tak jemne oplietli zvonka, alebo len pár riadkov, aby to držalo vnútri to cesto, aby nepretieklo cez tie jak hrable pedigy, ale to by musel byť ozaj ten hrubý pedik, ten 6 mm. Nejak by som to aj ja musela vymysleť, ak by som chcela takú ošatku. Takže stačí 18 cm preglejkové dno, nejakých 90 cm do výšky, košiček pekne vytvarovať, aby sa otvoril, aby bol tak jak miska, a na kilo múky stačí tento rozmer, táto veľkosť, a 2,25 úplne v pohode. Takže dúfam, že info bude stačiť. Max, poď sem, to ukázať. Krásny,
áno, malinké. Dobre, takže to by bolo asi dneska všetko. Ja vám ďakujem, že ste pozerali. Prajem vám krásny Maxik, krásny deň a do pletenia. Čaute.